No jo, prejna vec beše ta, može być ta serbština. Ja však sam relativne dere od doma delno-serbsce rečal. A to nisu širmuli. To druge obmyslne beše tun puć to daleko, tak daleko. Su se nabojili toho, nic? To však beše tež příčina, čo dla moja sotra, jak je požišo přišla. No hej, chyba nebych ja wiedział, że nezajem nie môžu rec, dokiaľ to nemôžeš posudžovať. Ale te przyczyny sú zawieście wiestu rolu rali. To je daleki vukowy. A když je so nausy rečało w Hornej Łužicy, pon sú byli to jenož te hajaki. Jenož. A to však sú podľa nás veľmi tiež pravili, keď ja som už rek, na nej sú pompali, no Vilém, což je tvojego golstu, tým hajakam pestovaš?